Tento rok sme si zvolili túto neonovú, keďže je úplne in. Lado, daj to na hlavu, daj si to na hlavu, sľubím si to. Dáte si aj vy ten biely? Nie. Vám by svedčal? Bravo. Mexiko, Mexiko. La cucaracha, la cucaracha. La cucaracha, la cucaracha. Nemôžem sa veľa hýbať, lebo mi to spadne na krk. Aj také sú vence. Vlad, už takto, no, keď prídeš domov. No, priznám sa, že tento zrovna nie je asi robený na hlavu, ale viem, že gro vaše výroby ide do zahraničia. Áno, zatiaľ sme v Európe, ale plánujem ešte aj do Ameriky.